Vážení priatelia, s odstupom času som sa rozhodol vyjadriť k téme vyhostenia ruských diplomatov zo Slovenska. Preto som čakal na odtajnenie informácií, tak ako to bolo avizované. No do dnešného dňa sa tak nestalo. Naopak, vyšlo najavo, že potrebné dôkazy stále chýbajú. Aj napriek tomu sa vláda Slovenskej republiky rozhodla vyhostiť troch ruských diplomatov. Bez akýchkoľvek dôkazov, bez akéhokoľvek vysvetlenia. Vraj ako akt spolupatričnosti s Českou republikou. Pri týchto dôkazoch, ktorými disponuje Česká republika, a skutočnosťou, že na touto kauzou visí množstvo otáznikov, považujem toto rozhodnutie vlády Slovenskej republiky za neuvážené a zbrklé. Keďže aj samotní politici Českej republiky majú protichodné vyjadrenia. Keby sa jednalo o vyhostenie amerických diplomatov, tak by už táto prozápadne orientovaná vláda pristupovala určite inak. Ale v prípade Ruska stačí na vysvetlenie, že je to akt spolupatričnosti s Českou republikou. Pričom tak neurobila žiadna iná krajina susediaca s Českom. Bol by som zvedavý, či si znovu boli predstavitelia vlády pre pokyny na americkej ambasáde. Skadiaľ očividne prijímajú inštrukcie. Minister obrany Naď minulý týždeň v rozhovore tvrdil, že ruskí agenti na Slovensku ovplyvňujú a ovplyvňovali verejnú mienku. Voľby burcovali proti NATO a Európskej únii. Toto všetko sú len podozrenia, ale jasné prepojenia všetkých mienkotvorných médií na Západ prostredníctvom financovania to nepovažuje za dôležité spomenúť. Aj keď je jasné, že všetky naše mainstreamové médiá sú ovládané zo Západu. Vidíte sami, akú vládu máme v súčasnosti na Slovensku. Čiste prozápadne orientovanú, tak ako potom ruské médiá teda ovplyvňujú politické dianie, podľa vás, keď máme tak silne prozápadnú vládu. Kto teda viditeľne ovplyvňuje a ovplyvňoval politické dianie na Slovensku? Západ alebo Rusko? Na toto si urobte názor sami. Vážený pán prezident Českej republiky Miloš Zeman, dovoľte, aby som zložil pomyselný klobúk. Aby som vám vzdal hold. A myslím, že hovorím za väčšinu Slovákov. Ukázali ste, že ste osobnosť, štátnik a racionálny človek, ktorý sa ničoho nebojí a nedopustí linčovanie nevinných ľudí a národov. V atmosfére hysterie a nenávisti, ktorá bola rozpútaná voči Ruskej federácii, nie je nič ľahšie ako prikuriť do ohňa. Zbabelec by si lacno kopol a zožal potlesk liberálnych médií. Aj u nás sa takí našli. Predbiehali sa, kto si kopne prvý. Heger, Naď, Korčok, Čaputová. No vy nie. Vy ste opäť ukázali, že dávate prednosť pravde pred nenávisťou. A nebudete hrať spravodajské hry, ktoré tu zjavne rozohrali západné mocnosti voči Rusku. Klobúk dole. Spomínam si na slávnu fotku z obdobia Tretej ríše, keď dáv ľudí fanaticky hajluje a uprostred tohto davu stojí človek, ktorý sa odmieta podať davovej psychóze, ruky prekrížené. Nádherné gesto. Hrdinské gesto. Niečo podobné ste urobili aj vy. V čase, kedy sa tu šíri porovnateľná rusofóbia ako v 30. rokoch v Nemecku, vy ste sa postavili pred národ a povedali ste úplne jednoduchú vec. Neexistujú dôkazy. A bez dôkazov je nefér, ak niekoho obviníme a linčujeme. Zachovali ste sa ako hrdina. A stačilo chcieť to, čo by malo byť úplnou samozrejmosťou. Dôkazy. Pevné dôkazy. A to je vraj velezrada. Chcieť dôkazy. Viete, excelencia, u nás máme prezidentku, ktorá nepotrebuje dôkazy. Jej stačí pokyn z americkej ambasády a hneď ako prvá šíri nenávisť voči Rusku. Ale aby ste rozumeli, vy ako prezident Českej republiky ste čítali správu českých tajných služieb a na základe toho hovoríte, že zatiaľ sme v rovine špekulácií a neexistuje dôkaz, že ruskí agenti boli v muničnom sklade vo Vrbieticiach. Ale naša prezidentka Čaputová žiadnu správu nevidela, nemá ani šajnu, čo sa stalo, ale ona uteká ako prvá odsúdiť Rusko ako bezpečnostnú hrozbu. Ona sa ako prvá zaradí do toho hajľujúceho davu na obrázku a zdvihne pravačku. Tu je krásne vidieť ten rozdiel medzi českou a slovenskou hlavou štátu. Vy ste sa nebali povedať svoj kritický názor ani počas bývalého režimu. Vy ste nikdy nešli s prúdom, ak ste cítili, že sa deje neprávo. Pretože ste osobnosť. Naša pani prezidentka vždy išla s prúdom. Vždy poslušne slúžila. Najskôr ako referentka na mestskom úrade,
potom ako liberálna mimovládna aktivistka. Kým vy ste stál v Českej republike na čele vlády a zbieral štátnické skúsenosti, ona sa zaoberala presunom smetiska z bodu A do bodu B, čím údajne zachraňovala planétu pred znečistením. A dostala za to z Ameriky 175 000 dolárov, lebo takto to dnes funguje vo svete. Tí, čo poslúchajú, dostanú cukríček. Tí, čo bojujú za svoj národ, za mier, za pravdu, tí budú po zásluhe potrestaní. Aj na vás sa teraz spustil lynč. Z korporátnych médií a od amerických agentov. Lebo ste povedali pravdu. No bežní ľudia stoja za vami. A my na Slovensku vám odkazujeme, kiež by sme aj my mali takú múdru, rozvážnu a zásadovú hlavu štátu. Závidíme českému národu, že na jeho čele stojí osobnosť, ktorá sa nebojí vysloviť nahlas pravdu. Vážený pán prezident, nielen u vás, ale aj u nás máme politikov, ktorých ako keby platila sama americká ambasáda. Hovoria, že ak naši západní partneri niekoho z niečoho obvinia, je to zákonite pravda. Ja si však pamätám, že naši drahí americkí partneri obvinili Irak, že skrýva zbrane hromadného ničenia a kvôli tomu spustošili krajinu v krvavej vojne. A pritom to bola od počiatku len jedna veľká lož. Ja nepochybujem o tom, že taký Naď dodnes túžobne čaká, že sa v Iraku zbrane hromadného ničenia nájdu, ale ruku na srdce. Bola to len obyčajná zámienka na vojnu. A dnes sa hľadajú ďalšie na vojnu s Ruskom. Mimochodom, vy asi neviete, kto je Naď. Veľká škoda. Z chuti by ste sa zasmiali. Ľudia ako on kričia, že musíme slepo veriť vašim českým tajným službám a vašim vyšetrovateľom. Len mi nie je celkom jasné, čomu presne máme veriť. Boli to predsa vaši českí vyšetrovatelia, ktorí prípad uzavreli v roku 2014 ako nešťastnú náhodu. Takže máme veriť vašim vyšetrovateľom, alebo nemáme veriť vašim vyšetrovateľom, už sa v tom strácam. A ktoré verzii máme presne veriť? Aha, máme veriť českej tajnej službe, lebo tá má vždy pravdu. Ja lenže nedávno vaši tajní napríklad obvinili ruského diplomata, že pašuje v kufríku nejaký nebezpečný jed a chystá sa vraždiť. No a ukázalo sa, že je to úplný nezmysel. My fakt chceme veriť, ale to proste nejde. Humorné je, že naša pani prezidentka sa vyhovára na našu slovenskú tajnú službu. Vraj máme vyhosťovať ruských diplomatov, lebo to povedala Siska. Len pre vašu informáciu, pán prezident, neuveríte, ale šéfovia našej tajnej služby, sadnite si prosím, sedia všetci vo väzbe. A my vraj máme veriť našej tajnej službe. Perfektné. Ja len tak nahlas rozmýšľam, kde boli vaša a naše tajné služby, keď sa vo Vrbieticiach pašovali zbrane. V rozpore s medzinárodným právom sa údajne posielali zbrane ukrajinským banderovcom či sýrskym džihadistom. A my sa tvárime, že to je v poriadku. A riešime tu nejakých dvoch údajných ruských agentov, ktorých už pomaly obvinujú aj z atentátu na Kennedyho. Leonardo DiCaprio ich vraj videl aj na Titaniku. História voči ruskému národu dosahuje patologické rozmery. A v takejto chvíli sa postaví český prezident a povie: dosť, prestaňme so špekuláciami a hľadajme dôkazy. Zatiaľ žiadne nie sú. Ďakujem, pán prezident, za odvahu, za racionalitu, za múdrosť. Česi pre nás vždy budú bratský národ a jedného dňa sa možno aj my na Slovensku dočkáme, že na čele štátu budeme mať štátnika ako ste vy. Štátnika, ktorý nebude šíriť nenávisť voči iným národom, nebude slúžiť vojnovým štváčom a v čase všeobecného klamu povie pravdu, že Rusko nie je náš nepriateľ. Hlboká úcta, pán prezident. Slovensko vám fandí.